Takže čaute ľudia, vítajte u mojho nového videa. Dneska som tu z XP Hunter IT1. Je to môj fanúšik, teraz pred chvíľou som ho stretol. A teraz ideme hrať Bed Rush. Dúfam, že si to užijete. On už je nachystaný, ja som tiež. Takže môžeme ísť na video. Dúfam, že si toto video pozrieš a daj odber, pokiaľ ho nemáš ešte. Takže OK. Ja mu napíšem. OK. Takže tohto typka neviem, či porazím. Jako pôvodne to mali byť Fiery, ale nakoniec to skončilo tým, že tu je Bed Rush a v Bed Rush som tak, že moje skilly v Bed Rush sú na úrovni húpacieho koníka, takže ja úplne moc Bed Rush neviem, čo sa bojím, že toto nedám. Tu kde je až? Aha, vyššie to nejde. Ja som urobil chybu, no nič. Myslím, že prvú hru asi nevyhrám, ale tak pokúsiť sa stále môžem. Ja mu nadbehnem a poď do vojdu. OK. Ja prejdem takto s replikom. Poď. Hity, yes. Au. Otočka, kombo. Kop, poď. Yes. Fight. Yes, kombo. Á, škoda. Počkaj. Dáme druhú hru, hej. Ježiš, neviem písať moc. OK. No tak poď. Dokončíme tuto a ideme druhú. OK. Ale hit, dostal hit. Dobrá. Podľa mňa on pôjde na moju bedu. Tocis. Joja. No poď. Ja mu takto pomaličky budem brať damage. Aha, tak on už ide na mňa, tak tento neflaka. Tak ten tie bedworci teda neflaka. Yes. Podkopanie. Yes, hit. A hit. Yes. Ne. Nie. Mňa to vyhodí. Pokiaľ ma to vyhodí zo serveru, tak ja neviem. Ja sa len modlím, aby tam ten typek čakal. Lebo pokiaľ nie, tak z toho bude tak peckové video, že to bude až moc. No, myslím, že ma to vyhodí z Minecraftu. No nie z Minecraftu, zo serveru. Jop. Takže, toto vám nejdem ukazovať jasne. Lebo nechcem, aby ste sa tu napájali za môj účet, lebo to by fakt nebolo príjemné. Ako keď tak mám druhý, ale... ja mu teraz rýchlo napíšem, je tu? Viem. Poď, prosím. Hurá. Myslím, že ono tu není vidno, ako koľkokrát som to tu koľko tu to robím, ale ja tu už na ňu, reálne my sme hrali prvú hru asi že 5 minút, aj s introm počítam. A teraz hráme druhú hru a reálne to video má 15 minút.
toto nazvem video, čakám na XP Huntera. Lebo podľa mňa, pokiaľ viete lepší názov, tak ho napíšte do komentárov, ale mňa lepší nenapadá. Hej. Poď, yes, hit. Ne. To čo, on vie speed bridge? Aha, ale zase tak dobré nie. Počkej, ja ho skúsim potroliť, ja ho skúsim nachytať do pasti. Hej, to čo je? Čo stáva? To je ho, fakt, dobre, sorry typek, ale skúsim ťa nachytať do pasti. Reálne? Tak, kadiaľ chceš ísť? Dobre, poj. Yes, spadol dole. Je dole. Prečo ideš tadiaľ? Ma zablokoval. To je šmejt. Prečo si ma zablokoval reálne? Čo som ti také zle spravil? Dobrá, prvú hru som ťa jedine zabil, ale tak... To není tak hrozné, nie? Poď, yes. Ne, tu sa nedajú pokladať bloky. Mne to nedoplo, že sa tu nedajú pokladať bloky. Zhoď ho, yes. Dobre, idem proste na jeho bedu. Aha, tak nejdem. Tam nebol most. Nie, nesmiem ho nechať. Halo? Za to laglo. Nie, že ma zabije kvôli mojim lagom. Uskačal sem, to šmejt. No, skúša to. OK. Teraz mám plán, ako ho zabiť. Yes. Toto bol premyslený plán, lebo ja by som ho určite 1v1 nezabil. Nejako mal som 4,5 hapka. A s tým myslím, že to by nedal nikto. Ja mám za chrbtom dieru. OK, ja mám geniálny plán. To sa dajú pokladať. Čo ti dáva, on do toho spadol. Reálne sorry, ale jak sa dá do toho spadnúť? Ja mám ja som mala pol HPčka. Počkaj, či spadne do tej diery, pokiaľ tam spadne, ja sa fakt zasmejem. Prosím, spadni tam. On tam nespadol. Dobre, je dole. Jo. What? Kde si? Yes. Kombo. Ja, to boli. Dobre, ja som mŕtvý. XP Hunter sa nezdá. Ako dobre, do tej pasti fakt neviem, ale ako kebyže natáčam s niekým, že som napríklad, ja som Jakariho fanúšik, a kebyže natáčam s Jakarim a on ma chytí do pasti, tak ako ja by som Jakariho nenávidel do smrti. Že vlastného fanúška nachytať do pasti. Ako ja som to práve spravil. Yes, veda dole. Fuj, sa laglo sa to. OK, posledná hra. Aha, tá typek ide speed bridge, hej? Počkej, ja ale on sa stáva do hora, no to mi nehrá do kariet. K tomuto sa nejdem vyjadrovať, poviem. Myslím, že toto si zás tak dobre nedomyslím. Hop!
Jaj, škoda. Jako... Trik by to bol... Aha, on sa stáva. On spadol... Je tu vidno také veci, hej. Reálne? XP Hunter, čo to je? Ej, padaj. Ja som ho hitoval rukou. Počkaj, ja to chcem stihnúť. Ja budem hrať, že som AFK. Ne. Poď do... No ja mám po posteli asi. Myslím, že mám po posteli. Nie. Je odkrytá. Nie. Zabiť. Poď, prosím. Oh, okej. What? On mi to odkopal. Škoda, že akože tá pás nevyšla. Aha, tak vyšla. Sorry, druhá pás. Tento typek už musí mať riadne nervy. Na mňa. Reálne znova som ho zhodil do vojdu. Kamo, fakt, sorry, hej. Sorry, som taký pastičkár, no. Ja sa vyhylujem. Jako dobre, toto video nemôže mať 100 rokov, takže nie. Aha, on skočil tiež. Že on mne nebude vedieť na nič. Počkej, ja to skúsim niečo. Aha, to je... Hop. Okej, hity. Dostávam. Dostávam. Dostal som. Ale ja to mám teraz len vlnu, tak jemu stačí len... Počkaj. No tak nemusím mu dať viehať. Textil. Okej, pastičky som si užil. Dúfam, že aj vy a dúfam, že aj ty. XP Hunter. Určite dajte na jeho kanál, ktorý napísal do chatu odber. Budem za to rád aj ja. Takže. Aha, on mi tu postavil rovno ku mne most. Dobre, Poj. Yes? Bez hitu som tu. Hop. Poď zozadu, to nečak. Ja sa to pokazil. Ja som ho prehodil. Nie. Aha, tak on skočil dole. Ja som ho nezhodil. Škoda, že to nevyšlo. Jako zhodil by som ho síce len na most, ale tak... Vlastne tam sa asi nedá pokladať, čo? To vyskúšam. Jo, to sa nedá pokladať. Dobre, ja skačem. Toto sa nevyplatí. Lepšie bude urobiť toto. Toto. Yes? No, máš... Jau, au. Dostal som. A čo nedostávať? What, on sa lagol! Ja neviem, kto sa teraz lagol, ale ako... S mojimi FPS-kami neviem, či som sa ja lagol. Podľa mňa on. Aha, tak ja som sa lagol, lebo teraz ma to portlo. Tak aj dobrý notebook sa občas pomýli. My sa to budeme zabíjať do nekonečna. Dobre, typku, ideme to ukončiť. Už to trvá moc dlho. Pustím nejakú napínavú hudbu? Tak, ešte nie. Ešte nie. Najprv ho zabiť. Hit. Tak on skočil do vody. Že do vody. No vlastne dole je voda, nie?
Keď ju tam rozlejem, tak hej. Počkaj. No tak ten dostal. Kamo, sorry, ale ja som musel. Toto som si nemohol nechať odpustiť. Sorry, ale o toto prísť. Aha, tak tam neboli bloky. Toto už trvá moc dlho, reálne tu hráme Bed Warsy 30 minút. Bed Warsy, no dobre, Bed Russia. Ja, au, ten mi dal. Ok, ide dole. Ako proste, ja mám stratégiu ho zhodiť. V kľudne nech spadnem aj ja, je mi to jedno. Dobre, teraz ho potrebujem nejak zhodiť. Yes, presne takto. Presne tak. Tam nedoskočím. Tak nič. Nado mňou bol blok. Dobre, teraz to musím proste ukončiť. Už to trvá dlho a to sa mi nepáči. Ja vrám okamžite, keď tam dám ten blok. Mám ohľadka menej. Poď sem. Znova moja stratégia. Proste, sorry, ale toto je moc dobrá stratégia. Ja som mŕtvý. No nič, on ide na mňa. Nezastávaš to. Dobre, ja to proste kašlem. Jau. Poď dole aspoň. Ja nie som dole. What? Jak žijem? Na tajňaka. Aha, tak on to zistil. Ten blok tam! Jako bolo by dobre, kebyže ho aspoň nahytil. Počkaj, ja ho proste skúsim teraz obehnúť. On je dole. Ja sa na ňu úplne vykašlem. Poj. Má po posteli. Yes. Ja mám ešte postel, takže ja si mohol dovoliť skočiť do vojdu. Ale teraz, ako, neviem, mám proste na ňu skúsiť páť alebo niečo také. No tak, alebo ho proste normálne vyfajtiť. Sorry. Reálne, ja už som mu napísal, že je koniec, lebo ako... Ej! Ne, poď, dobre. No okej, tak čauko. Takže, bohužiaľ, Minecraft mi znova spadol. No tak bohužiaľ. Ale dúfam, že ste si toto video užili. Podľa mňa bolo dobré, aj som bol s mojim fanúšikom, aj keď ich teda moc nemám, lebo tak pár asi, ja mám 17 odberateľov, no. Čož není moc, k ktorému sa to neblíži, ale tak úspech to je. A za chvíľku, no toto video vyjde skôr, ale už mám predtočené, ja vám takto rád ukážem. Keď si dám pekne tento alebo jeden z týchto svetov, áno, pokúšal som sa robiť 100 dní, zomrel som tam, ale vyjde nová hardcore séria, ultra hardcore pripomínam. Dobre, dúfam, že si týpek zahral a ja ukončím toto video, zostriham ho a pre toho týpka, inak by toto video nevyšlo, kebyže nestretnem hen toho týpka, tak inak by nevyšlo proste. Jako, dúfam, že si ho týpek hlavne užil, jako bolo to venované jemu, hej, takže jak sa to volalo? Pardon, vo videu to máte, ja si, sorry týpek, ja si nepamätám, jak sa volal ten kanál, takže
Dúfam, že si ho užil a zatiaľ čau. A určite mu nechajte odber a taktiež nechajte aj tu odber. A tu hlavne, aj u ňoho.